Nikola Kozmová je kreatívna duša, ktorá má na starosti programy Kreatívneho centra Trnava. Hoci pochádza z Hurbanova, Trnava jej už niekoľko rokov poskytuje zázemie. Poézia, literatúra, dizajn a umenie to všetko sú veci, ktoré sú jej blízke a vďaka ktorým sa mohla realizovať aj v našom meste. Čo má na Trnave rada a čo jej naše mesto dáva, dozviete sa v nasledujúcich minútach. Sledujete reláciu Mám Trnavu rád. Vitajte. Vítajte u nás, pani Kozmová. Ďakujem pekne za pozvanie. My sme v úvode spomínali, že pochádzate z Hurbanova. E, nejaký čas ste strávili v Prahe, nakoniec ste ale zakotvili v Trnave. Prezrate, čo vás do Trnavy vôbec priviedlo? Priviedlo ma na začiatku štúdium na materiálo-technologickej fakulte, ale celý život som si myslela, že budem žiť v Prahe, kam som sa teda potom aj slavnostne odťahovala ale po roku bývania v Prahe som sa zamilovala do Trnavčana, takže som sa vrátila naspäť. Ak si porovnáte Trnavu z toho obdobia, keď ste do Trnavy vôbec prišli prvý raz a keď si ju porovnáte teraz za to obdobie desiatich rokov, čo ste spomínali, že tu žijete, zmenilo sa niečo zásadné, niečo výrazné alebo pôsobila tá Trnava vtedy na vás inak ako pôsobí dnes? Určite áno a chvála Bohu do lepšieho. Ale teda, keď som študovala na vysokej škole a bývala som na internáte, tak mám pocit, že jednak bolo oveľa menej podujatí a rôznych vecí, ktoré dneska sú. A druhá vec, že aj tá informovanosť o tom bola podľa mňa, aspoň teda ja som to tak vnímala, že aj niektoré aktivity, ktoré tu boli, tak som o nich nevedela. A dnes je to, že už si človek naozaj môže vyberať, čiže veľmi sa zmenila do pozitívneho. My sme spomínali aj to, že ste kreatívna duša a máte veľmi blízky vzťah k umeniu. Bolo to od malička u vás tak, alebo sa to formovalo v priebehu rokov? Myslím si, že to začalo, keď som začala tancovať ako polodieťa, dieťa. Takže vlastne tanec bol taká prvá nejaká zastávka v umení. A potom mám nevlastného brata, čo je herec, takže zase on ma nejako, a hudobník, on ma nejako ťahal tiež do tohto, ale vlastne aj v rámci Trnavy som hneď, ako som sa sem presťahovala na internát, tak som začala tancovať v vtedy otvorenom štúdiu Alegria a teda to bol asi taký začiatok. Aj sa to nejako potom podpísalo na tom vašom výbere povolania, alebo predsa len zrejme je tam nejaký manažment? a, na druhej strane ste človek, ktorý má rád poéziu, ktorý má rád dizajn. Ako sa toto všetko dá sklobiť dokopy? No, ja som vyštudovala technológiu obrábania a tvarnenia, pričom tá škola ma naozaj bavila, bola veľmi náročná, ale vedela som, že nechcem ostať v technike. Tá kultúra ma vždycky ťahala. A Nejako som nevedela určitú dobu svojho života, že čo chcem robiť a práve v tej Prahe sa to tak nejako ukázalo, že a ma bavilo veľmi vlastne byť v tej komunite ľudí a mám veľmi dobré organizačné schopnosti, takže to sa to nejako spojilo a teda je to ten manažment kvázi. Tá Praha naozaj otvára široké možnosti uplatnenia pre ľudí, ktorí tam prídu, či už študovať alebo pracovať. Zrejme ste aj vybrali túto vec do úvahy, čo ale napokon rozhodlo, že predsa len teda vrátim sa do tej Trnavy, ostanem tam, čím si vás získala. Myslím si, že presne v tom období, kedy som sa ja stiahovala do Prahy, sa už Trnava začala meniť a bolo mi to veľmi sympatické a mám taký pocit, že som síce žila v metropole, ale aj tak som chodila sem na rôzne podujatia do Trnavy. Už keď som odchádzala, tak mi bolo smutno. Čiže potom to bolo viac menej asi otázka času, kedy sa vrátim. A teda ten čas bol dosť krátky. V Trnave ste vypôsobili pôsobili na viacerých pozíciách alebo na viacerých miestach. Posledné dva roky pôsobíte ako manažérka pre programy v kreatívnom centre. Čo všetko v rámci toho máte na starosti? V rámci kreatívneho centra mám na starosti hlavne náplň, to znamená, že čo všetko sa tam deje, jednak vzdelávacie aktivity alebo rôzne podujatia, ktoré plánujeme a ktoré sa už aj dejú. A zároveň vlastne ako keby také rozloženie celého toho kreatívneho centra, že čo kde bude, ako to bude vyzerať. Sice tým, že je to projekt z Európskej únie, tak máme ten projekt napísaný a mám mantinely veľmi silné z rôznych strán, ale snažím sa ich nejakým spôsobom trošku obskakovať a meniť, aby sme to teda nastavili na základe toho, čo dnes je čo dnes žijeme. Skúsme približiť divákom, čo všetko si môžu ľudia v tom kreatívnom centre otestovať, vyskúšať, pre koho sú tie programy určené alebo čo všetko môžu do života tých ľudí priniesť. Takže kreatívno-kultúrny priemysel je priemysel, do ktorého spadajú rôzne odvetvia, či už architektúra, grafický dizajn, rôzne remeslá. A Vlastne je to pre týchto všetkých ľudí s tým, že sa to rozdeľuje ako keby na dva také póly. Jeden pól je, že sú to fyzické osoby, ktoré majú len nejaký nápad, ktorý, ktorý chcú zrealizovať a len sú naozaj na úplnom, úplnom začiatku. Tým sa vlastne venujeme aj práve tým vzdelaním. A potom sú to už osoby, ktoré v kultúrno-kreatívnom priemysle pôsobia dlhšie, čiže už nejaký, nejaké jednotky zabehnuté. A tým je primárne o priestor, ktorý vlastne to, naše kreatívne centrum bude poskytovať. A ten priestor je zložený buď z ateliérov, teda samostatných, aj zdielených. A tiež tam budú rôzne technológie, ktoré si budú ľudia môcť vyskúšať, či už pôjde teda o nejaké remecelnejšie veci, nejaká špinavšia dielňa až po... 3D skenery, 3D tlačiarne, kde si zase môžu napríklad rôzne minimodely vyskúšať ľudia. Vy takisto vypisujete pravidelne výzvy a sprístupnite rôzne inkubátory, ako ste už aj spomínali, teda pre, pre umelcov, pre kreatívcov, pre divadelníkov, výtvarníkov, ak niekto chce využiť ten ateliér alebo tú dielňu, stačí, že by prišiel, zaklopal na dvere a teda tu som, ak budem akceptovať vaše podmienky, chcem sa realizovať alebo musí sa niekde prihlásiť, musíte ho vybrať, môže prísť ktokoľvek alebo to prechádza nejakým sitom. Prechádza to sitom a ja by som bola veľmi rada, aby jedného dňa to bolo také, že niekto príde a zakope. Ale máme aj tie mantinely, ktoré som spomínala, sú nastavené tak, že máme vždy otvorenú tú výzvu, ktorá je otvorená určitý čas. Preto treba veľmi sledovať, kedy sa tieto dvere otvoria. A vtedy je vlastne jediná možnosť, kedy sa ten človek môže prihlásiť. A je to nejaké podmienky, ktoré máme, tak je to vlastne, že môžeme príjmať ľudí nad 18 rokov, ktorí buď už teda pôsobia v kultúrno-kreatívnom priemysle, alebo majú záujem v ňom pôsobiť. Kto sa potom týmto ľuďom venuje? Sú tam nejakí odborníci, majstri, ja neviem, lektory, niekto, kto ich nejako smeruje, vedie? Snažíme sa každú tú výzvu vlastne smerovať na nejakú tému, čiže vlastne aj na základe toho sa potom prihlasujú tí ľudia a presne sú to vždycky mentory, lektory, plus náš interný tím, ktorý sa im venuje a snažíme sa vlastne robiť ten program tak, aby bol ušitý mieru tým ľuďom. Veľmi individuálne sa staviame vlastne ku práci s nimi. Ak sa pozrieme na Trnavu, je to taká liaheň talentov, aj, aj liaheň ľudí s rôznymi nápadmi Aký je váš pohľad na túto vec alebo aká je vaša skúsenosť? Je v Trnave záujem o to využívať služby kreatívneho centra? Je tu veľa tých ľudí, ktorí by privítali takúto pomoc, aby sa dokázali ďalej rozvíjať alebo ich musíte hľadať? Myslím si, že ich tu dosť. Zatiaľ teda sme nemuseli nejak extra hľadať. Je to, čo mám aj teda veľmi na Trnave rada, je to veľmi komunitné mesto, čiže tu stačí, že človek povie, človek veľmi, veľmi to ide cez nejaké recenzie ľudí. A tých ľudí tu je veľa. Momentálne pracujeme primárne s tými ľuďmi, ktorí začínajú, čiže úplne ľudia, ktorí majú nejaký nápad iba. A čo sa mi veľmi páči je, že vďaka kreatívnemu centru, čo som si myslela, že Trnavčanov už poznám veľmi, tak vďaka kreatívnemu centru spoznávam úplne nových ľudí, ktorých proste som nikdy nepoznala a sú to naozaj strašne zaujímaví a šikovní ľudia, takže je ich veľa a myslím si, že ešte o veľmi veľa z nich nevieme. O ktorú oblasť majú najväčší záujem? Myslím si, že je tu dosť remeselníkov a dosť mladých remeselníkov, čiže je to fajn. A taktiež máme rôzne online veci, rôzne grafické záležitosti a rôzne výtvarné umenia a takých začiatočníkov vlastne v, v tej biznisovej sfere, ktorí chcú, veľmi veľmi chcú, ale nevedia ako. A tým im vlastne sa snažíme pomôcť. Naša relácia sa vysiela v septembri. Je niečo špeciálne pripravené na jesenné mesiace? V jesených mesiacoch by sme sa chceli venovať už podnikateľom a priamo ako vdychovať už v samej, samotnej budove trošku život tým, že sa tam začne už aj bývať a teda začnú sa tam premiestňovať rôzne subjekty a postupne asi aj vytvárať nejaký menší program pre verejnosť, aby aj verejnosť mohla vás vlastne nás prísť navštíviť. Vy sama takisto tvoríte, venujete sa literatúre, poézii, ako sme už niekoľkokrát spomínali, spolu s ďalšími dvoma spoluautorkami ste vydali zbierku poézie Mojry. O čom táto knižočka je? Je to taký pohľad každej z nás asi na život a lásku, keďže to sú také primárne témy, čo asi všetky ženy riešia. V mojej časti sú roky od 2018 cez pandémiu až po 2021 a vlastne nejaké moje strasti a radosti, ktoré som zažívala vtedy. Do akej miery bola inšpiráciou aj Trnava? Boli to len také tie vnútorné osobné pocity alebo Dajme tomu, išli ste sa prejsť, keď sa počas tej pandémie dalo na chvíľočku niekde si vyvetrať hlavu. Bola aj tá Trnava niečím prínosná pri tvorbe? Určite áno. Jednak presne miestami, kde chodí vám písať. A druhá vec je, že vlastne zo so skupenia sú všetko ľudia pôsobiaci v Trnave. A myslím si, že ak by som nepatrila do tejto skupiny, tak o to menej píšem, pretože veľakrát už je to tak automatické, že ma to proste udržalo tým, že sme bol nejaká druhá rodina, veľmi dobrí kamaráti, ktorí sa často stretávajú a ktorí spolu píšu a vlastne recitujú svoje, svoju tvorbu. Takže aj vďaka ním a mám toto prepojenie s trnavou a s, s poéziou. Ak si spomínali miesta, aj prezradíme, ktoré to sú. Určite mám veľmi rada hradby a centrum mesta. Mám rada Kapitulskú ulicu, Mikulášské námestie a rôzne podniky, v ktorých sa tiež dobre pije vínko a píšu sa básne. A tým, že mám psíka, tak aj všetky zelené časti Trnavy veľmi rada navštevujem. Čo máte na tomto meste rada? Alebo teda väčšinou je to o ľuďoch, je to aj o miestach, ale je tu niečo špeciálne alebo špecifické, pre ktoré si poviete, že Trnava je môjim druhým domovom a neodišla by som? Alebo je to stále tam vysí niekde taký otázniček, že čo, ak som mala ostať v tej Prahe? Myslím si, že som úplne obidvoma nohami v Trnave. A čo sa mi páči, veľmi sa mi páči vlastne veľkosť mesta, že je taká akurát a komunitný charakter tohto mesta. Veľmi, mám pocit, ja som vlastne dievča z dediny a mám pocit, že aj keď sa v Trnave vo svojich kruhoch nejako pohybujem, tak tu naozaj ako keby som poznala všetkých a, a mám veľmi rada vlastne to, že si tu ľudia navzájom pomáhajú aj tu veľa ľudí pristahovaných do Trnavy, takže aj v mojom okolí. Takže vlastne presne ten domov sa tu tvorí tak nejak sám. Ak sa pozrieme trošku aj na veci, ktoré netvrdím, že nefungujú, ale že by mohli fungovať inak, má toto mesto aj nejaké tieniste stránky? Nechcem opäť nikoho uraziť, ale... Čo by som ja prijala, keďže som uh, mestský typ a jedávam veľmi často vonku, tak by som bola veľmi rada, keby sa gastro scéna možno nejako zlepšila alebo, alebo aby tu bolo viacej možností. Čiže to je ako keby jediná vec asi, na čo, čo by ma napadla. Vy ste úplne od začiatku veľmi úzko spojená s tou kultúrou, umením. V konec koncov ste pracovali aj na nádvorí. Ak si môžete vybrať z toho spektra všetkých trnavských podujatí, ktoré sú k dispozícii, teda, či už kultúrnych, športových ale predovšetkým to bude asi tá kultúra čo vám je srdcu blízka alebo čo si nenecháte už čo je taká tá vaša srdcovka Moja srdcovka je určite Trnavský rínek a, a aj rôzne podujatia ktoré organizuje zaží v Trnave veľmi rada sa vraciam vždy na nádvorie pretože je to tiež srdcu blízke miesto ale určite by som rada spomenula aj barovú kultúru v Trnave, ktorú vlastne ja asi tak najčastejšie využívam a galerie má podľa vás mesto pokryté všetky tie druhy umenia? Či už vytvarné hudobné, fotografiu, koncerty, divadlo, spomínate aj galerie. Dá sa v Trnave samozrejme nájsť aj, aj takýto spôsob vyžitia, ale je tu obsiahnuté všetko, alebo je ešte niekde nejaké hluché miesto, kde by si to zaslúžilo trošku venovať viac pozornosti? Myslím si, že každý by vedel možno povedať nejakú drobnosť, čo mu tu chýba, ale z takého všeobecného pohľadu si myslím, že je všetko pokryté. Ja som veľmi spokojná a veľakrát tu je v ten istý deň nejaká možnosť výberu. Takže podľa mňa sa tu deje veľa aktivít a kvalitných aktivít. Ja malokedy opúšťam kvôli kultúre toto mesto. Možno možno nejaké druhy, keby za seba mám povedať, že čo by som ešte ja chcela, tak možno nejaké druhy a nového divadla, nejaké akrobacie, čo ale zase aj samotná trnava a priestory v nej ako keby sú nejako obmedzené, takže asi aj kvôli tomu to tu nie je. A to je jediná možnosť, kedy vychádzam z trnavy na niečo iné. Poďme na záver bilancovať, tak ako so všetkými hostiami budeme bilancovať aj s vami. Čo vám trnava dala? Dala mi druhý domov, ktorý sa pomaly mení aj na prvý domov. A dala mi veľmi veľa skvelých kamarátov a ešte veľmi veľa dobrých pracovných možností. Naozaj si myslím, že ma na dvore vychovalo a teraz vlastne všetky svoje vedomosti môžem používať v kreatívnom centre a som veľmi zvedavá. Čo bude možno ďalšia zastávka. Je ešte niečo, čo by ste vy chceli dať trnave? Tých nápadov máte naozaj veľa, ako tak počúvam. Určite tá poézia a dizajn nie je to jediné asi, čo máte odložené v šufliku. Čo by som chcela a čím vás, a vlastne aj prečo robím v kreatívnom centre je, že kultúrno-kreatívny priemysel si myslím, že je jeden z najdôležitejších priemyslov a chcela by som mu dopomôcť na to, aby vlastne sa dostal na nejaký piedestal a aby ľudia pracujúci v ňom mali aj to za dozučinenie a aby nebolo považované, keď niekto pracuje v kultúre, za, aby to bolo proste dobre platené, aby sa ten celkový priemysel zlepšil. Úplne na zavrie ešte nejaký nesplnený sen s Trnavou? Nesplnený sen s mám a to je mať tu trvalé bydlisko. A teda jedného dňa sa k tomu určite dopracujem čo je ale dobré, je určite realizovateľný, tak vám budeme držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Sledovali ste reláciu Mám Trnavú rád s Nikolou Kozmovou. Ak vás naše rozprávanie zaujalo, zapnite si nás aj na budúce. Dovidenia.